Rozhodnutie Európskeho parlamentu, ktorý sa vyjadroval v rozpore so zakladajúcimi listinami Európskej únie v kultúrno-etickej otázke proti Slovenskej republiky, je naozaj absolútne prekročenie červenej čiary. Brusel čoraz viac začína sa vyjadrovať k veciam, na ktoré nemá absolútne žiaden ani mandát a na ktoré nemá ani žiadnu právnu kvalifikáciu, aby to robila. Navyše, keď prijali uznesenie teda proti tej individuálnemu činu na Zámockej, tej vražde, tak to je taká znôžka hate speechu voči Slovenskej republike, voči slovenskej spoločnosti, voči inštitúciám, ktoré tu sú, že sa divím každému jednému poslancovi Európskeho parlamentu, že vôbec si toto voči Slovensku dovolil a dvojnásobne si to absolútne vyprosíme voči slovenským zástupcom v Europarlamente. To, že Šimečka je dnes bruselský progresívny trojský kôň, ktorému vybavili funkciu podpredsedu Európskeho parlamentu, aby tento žiačik mal iba nejakú funkciu, aby si tu mohol robiť PR, akože normálne a čo odborne, či ak sa to dá teraz, čo máte billboardy. Toto je jeho identita. On sa postavil proti Slovensku, hlasoval za dokument, ktorý je protiprávny, ktorý si nemali vôbec čo dovoliť schvaľovať, ktorý je absolútne otrhnutý od reality. Každý vie, že čin na Zámockej bol individuálny, či skrát, alebo čokoľvek človeka, teda ktorý každý normálny príčetný musí odsúdiť. Ale aby tu oni molestovali cirkev, aby tu molestovali kresťanskú tradíciu, aby tu vytvárali nejakých strašiakov, ktorí tu nie sú, a najmä, aby prijali tento dokument v rozpore s európskou legislatívou, tak to je vidieť, že sú to poprvé len ideologickí babraci, ktorí ani nerozumejú tomu, že na čo majú a nemajú kompetencie. Takže podporím a budem hlasovať za to, aby slovenský parlament túto deklaráciu Európskeho parlamentu zrušil. Prvá povinnosť vlády je chrániť ľudí, nie riadiť ich životy. Nezabudnite. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Čas všetko ukáže. Pod video môžete napísať komentár, samozrejme slušný, aj keď s niekým nesúhlasíte alebo súhlasíte, môžete to vyjadriť slušným slovom. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.